Kúkneme PS12, staršiu mašinku, ale mladí chalani. Slobodní, bezdetní. Ale že vraj tam má nejaký sníhaj dieťa, ale to neriešme. No, čo ja viem, zatiaľ sú prví, stará mašinka sa snažila, 21.07 je výsledný čas, úplne ten najdôležitejší, potom lepší bol pravý prúd 20.55, o takom čase večer to tu už dúfam budú asi či paliť, možno tu budú aj nejaké opity. A ten horší, ľavý, 21.07 naľavo, napravo, 20.55, chalani z Dulova už chcú ísť na základňu, ešte chvíľočku.